Všetkým vám ďakujem za váš prístup k práci v priebehu roku 2012. Ešte raz aj touto cestou vám ďakujem. Chcem vám popriať také tie oficiálne veci, to si budeme prijať za také prvej porade, ktorú budeme mať v novom roku. Ale hlavne príjemné prežitie tých vianočných sviatkov, aby ste sa vrátili, alebo aby sme sa všetci naspäť vrátili k tomu, že o čom tie sviatky skutočne sú. Nie sú o zabalených krabiciach, nie sú o mašťach na tých krabiciach, o prejedaní sa, ale je to o stretnutí sa s najbližšími. Takže aby ste tieto sviatky prežili v takých tých rodinných kruhoch, priateľských kruhoch, v rodinnej atmosfére, v zdraví, v šťastí, v láske, aby ste si pod stromčekom našli všetko, čo ste si kúpili. Nie, že tu nájdete až pri tom veľkonočnom upratovaní, je to prúser, takže... No a aby sme všetci plný síl nastúpili v novom roku pred ďalšie výzvy, ktoré sú pred nami. Takže na zdravie. Bezpečnostná služba.